Hľadáte byt, ktorý porastie spolu s vašou rodinou? Tento 100-metrový mezonet Krasňano vás dostane svojou flexibilitou, ale hlavne svojim dizajnom. Svetlo z 3 svetových strán a výhľady, ktoré vám susedia nezatienia. Aktuálne je to veľkorysý trojizbový byt, ale vďaka skvelej dispozícii z neho hravou urobíte 4 až 5 izbový domov pre veľkú rodinu. Ráno, žiadne kompromisy, máte tu 2 kúpeľne. Na spodnom poschodí sprchový kút, hore obrovská výryva vaňa na dokonalý relax. K tomu drevené parkety a komfortné schodisko, ktoré dodáva bytu ten správny vibe domu. Lokalita Ciprichová je sen. Materská škôlka pod oknami, električka pred vchodom a škola len 5 minút peši. A parkovanie? Tu nie je žiadny problém. Bonusom je aj veľká 8-metrová pivnica. Príďte sa presvedčiť. Čakám vás na obhliadke.